Ako piata dimenzia ovplyvňuje naše bunky? Prechod do piatej dimenzie predstavuje zmenu vedomia, ktorá prináša vyššie frekvencie lásky, harmónie a jednoty. Tento posun podľa duchovných a energetických teórií ovplyvňuje nielen našu myseľ, ale aj fyzické telo, vrátane samotných buniek. Tu je pohľad na to, ako piata dimenzia ovplyvňuje naše bunky a celkové zdravie. Poprvé, zvýšenie vibrácií tela. V piatej dimenzii dochádza k zvyšovaniu vibrácií, ktoré ovplyvňujú energetické pole človeka. Na bunkovej úrovni to môže podporiť lepšiu regeneráciu, efektívnejšiu komunikáciu medzi bunkami a celkovú harmóniu. Vyššie vibrácie pomáhajú telu harmonizovať procesy, čím prispievajú k liečeniu a zlepšeniu vitality. Po druhé, aktivácia DNA. Jednou z teórií je, že piata dimenzia môže aktivovať spiacich 95% našej DNA, ktoré tradičná veda označuje ako junk DNA. Táto aktivácia môže viesť k zlepšeniu imunitného systému, väčšej adaptabilite organizmu a dokonca k vyjadreniu vyšších duchovných schopností, ako sú intuícia, empatia či telepatia. Po tretie, detoxikácia na bunkovej úrovni. S prechodom do vyšších frekvencií telo prirodzene odstraňuje toxíny uložené v bunkách. Tento proces zahŕňa fyzickú detoxikáciu, odstraňovanie toxínov, ktoré mohli byť výsledkom stresu a negatívnych emócií, energetickú očistu. Bunky sa stávajú otvorenejšími voči čistým a harmonickým energiám, čím uvoľňujú emocionálne a energetické bloky. Po štvrté, synchronizácia s energiou srdca. V piatej dimenzii zohráva kľúčovú úlohu energia srdca, ktorá je zdrojom bezpodmienečnej lásky a súcitu. Táto energia ovplyvňuje bunky tým, že zvyšuje produkciu hormónov ako oxytokín a serotonín, ktoré podporujú regeneráciu, znižujú zápaly a zlepšujú imunitný systém. Zároveň znižujú hladinu stresového hormónu kortizolu, čo prispieva k celkovému zdraviu a vitalite. Po piate, posilnenie kvantového poľa buniek. V kvantovom pohľade na piatu dimenziu je myšlienka a zámer považované za kľúčové faktory ovplyvňujúce hmotu. Na bunkovej úrovni to môže znamenať rýchlejšie hojenie a regeneráciu, väčšiu harmóniu a efektivitu vo fungovaní buniek, zvýšenú schopnosť tela reagovať na vyššie frekvencie. Po šieste, zmena stravovacích a životných návykov. Ľudia, ktorí zažívajú prechod do piatej dimenzie, si často prirodzene vyberajú kvalitnejšie a čistejšie jedlá. Tento posun ovplyvňuje bunky tým, že znižuje zápalové procesy, podporuje lepšie využitie živín a celkovú rovnováhu tela. Po siedme, energetická pamäť a bunka ako zdroj svetla. Podľa duchovných teórií naše bunky fungujú nielen ako fyzické jednotky, ale aj ako energetické záznamy. V piatej dimenzii dochádza k prepisovaniu starých emocionálnych blokov a ukladaniu pozitívnych vibrácií. Bunky údajne dokážu prijímať a uchovávať viac svetla, čo je v duchovnom význame energia a informácia podporujúca harmóniu a zdravie. Po 8. Holistický prístup k zdraviu. V piatej dimenzii sa telo, myseľ a duch dostávajú do rovnováhy. Na bunkovej úrovni to znamená lepšiu schopnosť sebaozdravovania, väčšiu harmóniu medzi emocionálnymi a fyzickými procesmi, schopnosť prijímať vyššie energie a integrovať ich do fyzického tela. A na záver, piata dimenzia prináša hlboký transformačný vplyv na bunky a celkový organizmus. V tomto stave harmónie naše telo rezonuje s univerzálnou energiou, podporuje zdravie, vitalitu a vnútorný pokoj. Hoci tieto zmeny nie sú zatiaľ vedecky dokázané, mnohí ľudia ich prežívajú ako osobnú skúsenosť hlbokej premeny. Tento posun predstavuje cestu k životu v súlade so sebou samým, prírodou a celým vesmírom. Ako piata dimenzia zvyšuje naše bunky? Zvyšovanie vibrácií, aktivácia našich nevyužitých genetických informácií, detoxikácia na bunkovej úrovni, to všetko nám pomáha zlepšiť naše zdravie a vitálnosť.
Prechod do 5. dimenzie nám ponúka šancu na hlbokú transformáciu nielen našej mysle, ale aj tela.